Čo tedy? Aaaa! Čakám. Donkey Call. Donkey. Ty kokot! Nevieme im dať toto pomôcť? Pomoc! Kámo. Poď naspäť, poď. Nie, Teddy. Kde tedy? On išiel trochu dole oproti vám. Ježiš, ale sedí na tým. Teddy, zajebal ti? Nohy, podkopať mu nohy. Bumerangom. Kokot. Hej, dajte mi hlavu jeho. No, veru tak. Aha! Ideme hrať to... Hej, kaj ma do piči. Tak to crazy. Squid Game poznáš, nie? Poďte mi, je tu záchranné koleso. Vypína plyn, hej. Ja som sa bugol! Pomoc! Chalani! Ja idem do piče! Haló! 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 Mňa zjedol žralok. A my už sme ready Poď, odísť. tu si sadni. Sadni si. Hej. Čau Maťo, no poďte. Ok, v kruhu musí, v kruhu. Jaj. Tu jak máš? O, máme, v inventári. Nemám. V inventári nemáš? Dnes to je veľadák. Ja nemám rukavice, nebudem hrať férovo. Hej. To čo je? No. Fighting against the shark. No. Maťo couldn't move it anymore. Maťo, pozri, keď máš žraloka proti sebe, tam ho švacneš mečom a ide do piče. Nemáš šancu.